Vážení diváci, dnes sa budeme venovať plochej dráhe, a to tak trochu nezvyčajne. Na konci roka 2010 vznikol Speedway klub Žarnovica. Dal si za úlohu zvýšiť počet pretekov na plochej dráhe v Žarnovici, zvýšiť starostlivosť o pretekárov a štátnu reprezentáciu, ďalej zabezpečovanie tréningov, vyhľadávanie mladých talentov a popularizáciu plochej dráhy. Na začiatku roka 2011, 11. marca, absolvovali besedu o plochej dráhe v základnej škole na ulici Fraňa Kráľa a na druhý deň nasledovalo celoslovenské školenie technických komisárov pre motocyklový šport. V nedeľu 13. marca 2011 zorganizoval Speedway klub novinku – prezentáciu slovenského ligového plochodrážneho tímu, na ktorú vás teraz opäť pozývame. Ako napríklad Poľsko alebo Anglicko, je takáto udalosť bežnou záležitosťou. No a preto sme sa Speedway klub Žarnovica rozhodli takúto akciu zorganizovať pre sponzorov a fanúšikov aj v našom meste. Veríme, že sa táto prezentácia stretne so záujmom verejnosti a pokiaľ nastane priaznivá konštelácia hviezd, budeme sa tu takto stretávať pravidelne. Ďakujem pekne a teraz poprosím o slovo a úvodný príhovor predsedu Speedway klubu Žarnovica, pána magistra Martina Búriho. Ďakujem. Dovolte, aby som vás v mene Speedway klubu Žarnovica privítal na prezentácii slovenského plochodrážneho ligového tímu a Speedway klubu Žarnovica. Dnes vám oficiálne predstavíme tím, ktorý bude reprezentovať Žarnovicu, teda aj Slovensko v plochodrážnej lige po dlhej 20-ročnej prestávke. Totiž pred 20 rokmi, v roku 1991, sa vo vtedajšej Československej lige predstavil žarnovický tím naposledy. Takisto vám chceme predstaviť novovzniknutý plochodrážny Speedway klub Žarnovica, ktorý sa chce aktívne podieľať na rozvoji plochej dráhy v Žarnovici. Všetkých vás tu vítam. No, nakoľko ja mám v klube na starosti komunikáciu so Slovenskou motocyklovou federáciou, mestom Žarnovica, ale aj s predstaviteľmi z tejto spoločnej jadranskej ligy, dovoľte, aby som vám priblížil vznik a fungovanie nášho klubu z tohto pohľadu. Už pred vznikom klubu sme absolvovali rozhovory s vedením mesta Žarnovica, s miestnymi podnikateľmi, fanúšikmi a takisto sme boli osobne na Slovenskej motocyklovej federácii v Považskej Bystrici, kde nás bez problému prijali. Zošadiaľ sa nám dostalo nielen pozitívneho signálu k našej snahe, ale aj priamej podpory. Rovnako tomu bolo aj po vzniku nášho klubu a prakticky táto podpora trvá naďalej.
Prezident Slovenskej motocyklovej federácie, pán doktor Peter Smižík, sa na generálnom zhromaždení Slovenskej motocyklovej federácie, ktoré sa konalo koncom januára, vyslovil, že vníma vznik tohto nášho nového plochodráženého klubu veľmi pozitívne a vyzdvihol najmä skutočnosť, že dôjde k nárastu počtu pretekov v Žarnovici a tým k väčšiemu zviditeľneniu Slovenskej motocyklovej federácie. Náš ligový tím bude mať na starosti bývalý pretekár, neskôr aj tréner žarnovického ligového tímu. Pretekal v rokoch 1971 až 1982, pričom mal jednoročnú prestávku. Dvakrát sa stal majstrom Slovenska. V závere svojej kariéry pôsobil ako jazdiaci tréner a neskôr už len trénoval žarnovické ligové družstvo, ktoré pod jeho vedením dosiahlo najvýznamnejšie úspechy. Dámy a páni, Ján Daniel. Som hrdý na to, že sme dokázali konkurovať takým tímom ako Rudá hviezda, Praha, Zlatá príľba Pardubice, skrátka extraligovým klubom. My, čo sme boli, dá sa povedať, totálni amatéri všetci, museli sme ukradnúť časť času roboty, časť rodine a tak ďalej. Však vieme, ako to v amatérskej činnosti chodí. No, ja neviem, či sa hádam, idem zmieniť aj o tom, že chceme hľadať mladých, chceme ich pripraviť na plochu dráhu. Nie vždy sa to podarí, ale len ten môže uspieť, kto sa pokúsi. To znamená, že vyzývam týmto aj prípadných záujemcov, otcov, čo majú deti vhodné na takúto činnosť. Nech prídu, ukážeme, poučíme, možno naučíme a možno vychováme majstra sveta. Teším sa. Som rád, že môžem jazdiť za Speedwayku. Ďakujeme. Ako špeciálne sa pripravuješ na túto sezónu? Celú zimu som posiloval rúrasť a tomagu a chystal som si motorku. Takže dúfam, že budeš kvalitným pretekárom, že nazbieraš čo najviac bodov. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, poď podpísať zmluvu. Zároveň je to semifinalista Zlatej príľby Slovenského národného povstania a stále čaká na svoj veľký deň. Dámy a páni, Ján Halabrín. Máš ty viac skúseností ako Tomáš a určite máš aj viacej takých plochodrážnych trapasov, no mohol by si nám spomenúť nejaký jeden konkrétny, o ktorom sme sa bavili? No tak na jeden, čo si spomínam, tak v Prahe mi po štarte hneď vyletela do okuliarov včela a vlastne celé 4 kola som odjazdil včelou okuliarov. No sa nevedel sústrediť ani na jazdu, ani na tú včelu, čak pusený sa dal na nos a poletola, takže asi tak. A zaobišlo sa to bez nejakých uštipnutí? No jasné, prišiel som bez opuchnutí do depa. Tak to je dobre. Rok predtým, v roku 1996, sa mu podarilo vyhrať so slovenskou licenciou Zlatú príľbu Slovenského národného povstania. Určite si pamätáte na Jaroslava Gavendu. Dnes tu máme jeho syna, ktorý nemal k tomuto víťazstvu v Zlatej príľbe ďaleko v roku 2008, avšak v poslednom kole sa mu na vedúcej pozícii roztrhla reťaz. Príde nám sem o tom porozprávať Martin Gavenda. Ako kupuješ reťaze, keď sa ti takéto veci stávajú? Sám neviem. Budu musieť na inak lepšiu výrobce, asi či. Bola to proste smola asi. No, tak smola, no to k tomu sportu patrí. Už sa mi dostalo vícekrát a sú tady pořád narážky od nejakých lidí proste s těma řetězama a to mi zůstane asi až na dosmrti. Ja som počula, že ty sa tak rád rozprávaš, tak by si nám mohol spomenúť nejakú príhodu. Ty chodíš s mechanikmi však po viacerých krajinách a určite zažijete množstvo veselých zážitkov, tak nejaký spomeň túto publiku. No, tak já asi moc zážitku nemám, jelikož se mnou jezdí táta pořád po závodech, takže ten mě hlídá, takže to zase tak jednoduché nemám. Takže žádné večírky, nic takového. Ale tak dneska už je to jináčí doba, dneska to je ten sport trošku profesionální, takže stojí hodně peněz, tak
prostě člověk se musí věnovat spíš tomu sportu, jak nějakým vedlejším věcem. Má len 17 rokov a celú sľubnú kariéru vlastne pred sebou. Dámy a páni, Alexander Schaaf. Also, wie bist du zu Speedway gekommen? Mit 4 Jahren habe ich das das erste Mal gesehen und ja, seitdem ist das mein Traum und ich dann 12 Jahre bin, hat sich dann die Möglichkeit ergeben, den Sport auszuüben. Takže, aby sme vedeli všetci, ja som sa pýtala Alexandra, že ako prišiel k plochej dráhe, ako sa dostal k pretekaniu, tak v 4 rokoch, keď mal 4 roky, tak to vždycky veľmi chcel veľmi pretekať, asi ho to bavilo. No a začal pretekať ako 12-ročný, no a vždy to bol a aj je to jeho veľký sen. Dámy a páni, náš junior Alexander Schaaf. Ďalším Rakúšanom, ktorý bude pretekať v našom ligovom tíme, je Fritz Wallner. Warum willst du in der Slowakei fahren? Ich finde, Slowakei ist ein super Team. Ich bin schon viele Rennen gefahren hier und ich will Slowakei unterstützen mit vielen Punkten, viele Läufe gewinnen und hoffe auf ein gutes Zusammenspiel. Takže ja som sa Fritza pýtala, že prečo vlastne chce jazdiť za slovenský ligový tým. Povedal, že málo sa tu jazdí a chce preto podporiť Slovensko a plochú dráhu tu u nás v Žarnovici. No a páči sa mu kolektív a snáď teda vybojuje čo najviac bodov. Je to jedna z našich veľkých nádejí. Fritz Wallner. Netreba ho nejak zvlášť nášmu publiku predstavovať, preto vám predstavím aspoň tie jeho najväčšie úspechy. Je to najlepší junior poľskej extraligy z roku 2010. Získal tretie miesto, alebo obsadil tretie miesto v majstrovstvách Európy juniorov v Tarnove. Zároveň si vybojoval piate miesto v majstrovstvách sveta juniorov v Pardubiciach v rokoch 2008 a aj v roku 2010. Dámy a páni, syn slavného otca a veľká žarnovická nádej Martin Vaculík. Dobrý večer všetkým. No čo máte, oplatí sa ti tom Polsku? Dobre tam platia? Ja mám rád šport, ja mám rád toto pretekanie, takže určite sa mi tam oplatí, pretože sú to ďalšie závody pre mňa, závody svetovej kvality, pretože ako vieme, Poľská liga je najsilnejšia liga na svete, keby som to pripísal napríklad ku futbalu, tak je to niečo anglická liga, takže určite áno. No tak tu budeš mať asi iné podmienky, no ale tak nevadí. Dúfam, že budeš rád reprezentovať našu krajinu, náš tím. Pre mňa to bude čest reprezentovať Žarnovicu na ligovej scéne, pretože ja si nepamätám ligu Žarnovici, lebo som sa vtedy zrejme narodil, keď skončila. Takže určite bude to pre mňa čest a veľmi rád budem reprezentovať Žarnovicu. Dámy a páni, toto sú naši pretekári slovenského ligového tímu. Ešte by si zaslúžili potles. Není som ani pripravený, neviem, čo mám povedať, lebo oslovili ma teraz, pred, ako som sem vošiel. Takže, ale chcel by som sa poďakovať Martinovi Burimu, predsedovi, za to, že nám ponúkol spoluprácu a fanklubu. My sme vlastne takí sympatizanti, kamaráti, každý Martina osobne poznáme. Organizovali sme niekoľko zájazdov, ja neviem, v Poľsku, v Goričane. Keď sme v Žarnovici, v Chorvátsku. Keď sme v Žarnovici, tak máme obsadené prvé lavice. Sme tam vo farbách Martina Vaculíka, máme nejaké vlajky, ostaneme do konca, nejako niektorí, že skončí posledná jazda, ostatní idú domov, takže
ostaneme, dáme si ešte šampáňu s Maťom, takže... No. Tento comeback memoriálu odkladáme na tento rok a už teda dúfame, že to toho 4. septembra vyjde a že spoznáme v poradí 11. víťaza memoriála Ladislava Eliáša. Takže ešte raz ďakujem pánovi Štefanovi Eliášovi. Len poprosila skupinu Interplay, keby niečo skúsili len vo dvojici nám tu zahrať. Prezentácia slovenského ligového plochodrážneho tímu pre rok 2011 sa uskutočnila pred početnou diváckou kulisou v kultúrnom dome v Žarnovici. Predseda klubu magister Martin Búry a podpredseda inžinier Jakub Zliechovec predstavili plány a ciele klubu do sezóny. Moderátorka Alenka Treščáková potom uvádzala pretekárov, ktorí mali klub reprezentovať v spoločnej Slovinsko-Chorvátsko-Česko-Slovenskej lige. Na pódiu sa vystriedali Martin Vaculík, Ján Halabrín, Tomáš Kis, ale aj zahraničné posily Fritz Wallner a Alexander Schaaf z Rakúska či Martin Gavenda z Českej republiky. Pretekári podpisovali zmluvy a každý z nich poskytol krátke interview. Pridal sa k ním staronový tréner Jan Daniel a Radoslav Maruška, predseda fanklubu Martina Vaculíka. Prezentáciu doplňala pop-rocková skupina Interplay zo Žarnovice. Na záver mali fanúšikovia možnosť diskutovať s vedením klubu či s pretekármi, fotografovať sa s nimi a to všetko pri občerstvení. Že akcia mala niečo do seba, svedčili aj reakcie fanúšikov, ktoré boli len pozitívne.